Vítam vás pri našom podcaste Inovačné kreslo. Tak ako ste doteraz tento formát poznali, že to bol klasický počúvaný podcast, tak sa od dneška mení. Bude to video podcast, o ktorom si budeme pozývať zaujímavých hostí z oblasti podnikania, inovácií, startupov. Ja som šťastný, že tu dnes môžem privítať Janka Kostelanského zo spoločnosti Sudolabs, ktorý je veľmi dobre známy ako Chief Product Officer a spoluzakladateľ spoločnosti Sudolabs. Takisto je to hrdý Košičan a momentálne pomáha globálnym firmám uspieť na svetových trhoch, nie iba globálnym, ale hlavne startupovým firmám. A dnes sa budeme rozprávať o tom, ako založil samotný Sudolabs, ako vníma Košice, čo pre neho znamenajú inovácie, startupy a možno čo je jeho vízia, ako ďalej posúvať túto výnimočnú spoločnosť, ktorú v Košiciach máme. Takže Janko, vítaj. Ahoj Peťo, ďakujem za pozvanie. Dobre, na úvod vlastne ten podcast budeme formovať do takých ako z nejakých oblastí a vždy na začiatku by sme si chceli tak trošku ťa otestovať takými všeobecnými otázkami. To prvou za mňa bude, či radšej piješ kávu, čaj alebo mlieko na raňajky? Na raňajky? Asi to bude tá káva. Možno to nie je môj najobľúbenejší nápoj, ale skôr z takého funkčného pohľadu ho pijem najčastejšie. Medzi podcastom alebo knihou? Čo by si vybral? Asi oboje. Ja veľmi rád čítam knihy večer pred spaním a zase podcasty počúvam niekedy, keď cestujem alebo keď je na to zase taká vhodná príležitosť, takže oboje. Najobľúbenejší podcast? Aj by som povedal, že inovačné kreslo, ale si spomínal, že vlastne teraz je to nový formát, tak dám mu ešte určite šancu. A väčšinou počúvam zahraničné podcasty, možno taký najobľúbenejší je teraz Monthly Fool, teda Money Fool. A je to mesačný podcast o dianí na burzových trhoch. Ak by si nebol dnes v Sudolabs, čo by si dnes robil? Asi ideálne by som bol niekde pri mori a oddychoval. A povedal by som, že z pracovného hľadiska na to asi iná odpoveď neexistuje, lebo myslím si, že takto v Sudolabs je to najlepšie, čo môže byť. Super, takže ďakujem ti za úvod. Ja ťa vnímam už dlhodobo, možno na začiatku, možno cez sociálne siete LinkedIn, vnímam vlastne tú vašu históriu Sudolabs, ešte keď som žil, pracoval v Prahe alebo v rôznych častiach možno Európy. A veľmi dobre som teda si nejakým spôsobom monitoroval vaši cestu a vždy bolo veľmi zaujímavé, že stále ste ostali v Košiciach a ja som si stále hovoril, to musí byť nejaká zahraničná spoločnosť, ktorá tu ostáva. Ale chcem sa ťa vôbec opýtať možno tak na úvod, ako si sa vlastne ty dostal k technológiám, vôbec k tejto téme? Hej. No, ja mám background z financií. Som študoval mastera vo financiách a v bankovníctve. Potom som sa začal venovať konzultingu, management konzultingu. A to bolo v tej dobe, kedy my sme napríklad ešte na vysokej škole ani veľmi technológie neriešili, okrem asi nejakej základnej práce s Excelom. A podľa mňa v tej dobe, čo ma možno ešte dneska aj trošku mrzí, že to podľa mňa, keď sa dneska pozriem na mladých ľudí, ktorí už na vysokej škole sa môžu venovať technológiám až primárne, hej, že to nemusí byť len nejaká bočné zameranie, ale reálne môžu študovať vývoj technológií a venovať sa tomu. My sme toto vtedy ešte na vysokej škole nemali. A postupne v rámci toho konzultingu v projektoch, ktoré sme robili pre veľké korporáty, tak sa ukazovalo, že tak či tak každý jeden nejaký transformačný projekt alebo nejaká optimalizácia procesov sa nakoniec prejavila aj v tom systémovom rozhraní, že ku všetkým optimalizáciám sme nakoniec vyvíjali aj nejaký software. A časom som zistil, že vlastne to je to, čo ma najviac baví. A dostal som potom možnosť presťahovať sa do Berlínu, kde som pracoval pre jednu taký obrovský globálny e-commerce. Je to asi nejakých 40 trhov, okolo 300 miliónov užívateľov mesačne sme mali. A tam som uvidel ten reálny svet vývoja softvéru, tak ako sa to má skutočne robiť podľa nejakých best practices. A strašne sa mi to zapáčilo a povedal som si, že asi to je ten najlepší prienik toho biznisového sveta, sveta technológií, dizajnu a tam ma to ťahalo. A keď si spomenieš možno na tie univerzitné časy alebo na tie začiatky, a zmenil by si niečo možno v tom štúdiu financií, bankovníctva a investovania, alebo ostal by si na tej istej škole, keby si sa na to z dneška pozrel spätne? Ja som vždycky taký, že ťažko mi je hovoriť, že niečo by som v živote robil inak, lebo takto beriem, že všetko je ako má byť, ale podľa mňa zameranie na technológie by mal byť
príjm každého nejakého študijného oboru. Hej? Že či študuješ financie, alebo študuješ dokonca umenie, alebo študuješ nejakú históriu, tak si myslím, že by sme sa mali snažiť dostať tam ten koncept technológie, lebo to je niečo, čo je budúcnosť. A teraz spolupracujeme napríklad so štúdiom Sorry We Can, ty určite tiež poznáš Rola Vraníka, tak to je vyslovene umenie, vizuálna tvorba, audiovizuálna tvorba a s Rolom krásne si vieme nájsť spolu ten presah, že ako AI, ako technológie vedia posúvať dopredu a ovplyvňovať aj oblasť umenia a audiovizuálnej tvorby. Čiže v každom smere treba sa pozerať na to, čo technológie tomu danému oboru vedia priniesť. Keď si teraz možno pozrieš na to trošku z pohľadu našho miesta, kde žijeme, že Košice alebo Košický kraj. Hovoríme o technológiách. Rolo, myslím, že z Prešova, alebo pri Prešove niekde býva, by si vlastne všetci Košičania. Ako vnímaš ty vlastne Košice z pohľadu takého technologického, inovačného zamerania, alebo čo ti prvé napadne, keď si predstavíš tie Košice naše? Ja som skoro celý svoj profesný život žil niekde v zahraničí a potom som sa tu tak trošku náhodou vrátil na jedno leto, kedy som mal voľno a povedal som si, že po rokoch, kedy som chodil do Košíc hlavne na Vianoce pozrieť rodinu, že si tu strávim nejaký dlhší čas. A tak sa mi tu zapáčilo a zistil som, že je tu toľko perfektných možností, až som sa tu rozhodol zostať. A myslím si, že reálne Košice majú čo ponúknuť mladým ľuďom a hlavne ak do toho idú s tým, že možno už majú aj nejakú väčšiu zahraničnú skúsenosť za sebou a vedia ju práve priniesť sem a nejak dobre zúročiť. Že podľa mňa mladý človek, ktorý si vyskúša na pár rokov život v zahraničí, ak sa potom rozhodne vrátiť späť, tak má tu perfektné možnosti uplatnenia, pretože tie skúsenosti, ktoré vie niekde nahromadiť v nejakej veľkej zahraničnej firme alebo celkovo možno nejaký mindset si priniesť zo zahraničia a aplikovať ho tu, tak je to veľká konkurenčná výhoda. Takže myslím si, že Košice majú čo ponúknuť a určite by som každému doporučoval stráviť tu. Ak aj sa odsťahovali, tak možno aspoň tak na pokus nejaký čas a pozrieť sa, že či náhodou sa tu toho až toľko nezmenilo, že ich to tiež priláka späť. Janko, a z pohľadu nejakého založenia startupu, ak to porovnáš Berlín, meka startupov európska a Košice, bola to aj pre ťa možno tá inšpirácia, to, čo si v Berlíne, možno založiť niečo tu a prinieslo ti to možno nejakú odvahu, to, že si bol chvíľku mimo Košic alebo mimo domova? Môže byť asi aj tú odvahu, ale aj nejaký taký pohľad na to, že ako vôbec budovať nejaký startup z pohľadu aj trhu, pretože ani nejde tak o to, že kde je ten startup založený, ale kde bude jeho hlavný trh. A zakladať startup s tým, že by môj hlavný trh mali byť Košice, by bolo asi náročné, lebo ten náš trh tu nie je taký veľký. Muselo by to byť niečo také špeciálne, níž, lokálne, čo by sa tu dalo. Ale podľa mňa založiť startup z Košíc, ktorý bude mať globálne ambície, je asi tá správna cesta. My sme to takto v Sudolabs urobili, že náš hlavný market, väčšina našich klientov je v US, ale ten tím máme tu v Košiciach. A to je asi tá cesta, ktorá komukoľvek sa tu ponúka, hej? Pretože toho talentu je tu dosť a myslím si, že všetci sú hladní po nejakých zaujímavých príležitostiach. Takže ponúknuť takú víziu nejakého globálneho startupu tu ľuďom v Košiciach, tak je určite cesta k úspechu. Teraz možno tak trošku sme sa dostali presne už k tomu najdôležitejšiemu a to je teda to založenie Sudolabs. Kde vlastne vznikla tá myšlienka, alebo ako ste sa spoznali vy ako founderi a čo boli tie prvé vaše kroky, že idete robiť Sudolabs globálnu firmu? Hej, tak my sme, podľa mňa to, čo nás spája ako founderov, je to, že každý z nás má nejakú predošlú startupovú skúsenosť. Snažili sme sa buď úspešne alebo menej úspešne založiť predtým každý z nás nejaké startupy. A zistili sme, že ak sa bavíme o tých technologických startupoch, ktorých hlavnou úlohou je vyvinúť nejaký software pre koncových používateľov, tak jeden z tých typických problémov, ktoré startupy majú, je, ako zabezpečiť ten úvodný vývoj, ktorý je ako ten najkľúčovejší, často aj ten najdrahší z pohľadu nákladov, kam musí startup alokovať svoje financie. A je to problém pre zakladateľov startupu nájsť si dobrých programátorov, dizajnérov, produktových manažerov.
A preto sme si aj my povedali v Sudolab, že to je ten servis, ktorý chceme ponúkať. A na začiatku bolo Sudolabs postavené primárne so zameraním na startupy a našim takým najkľúčovejším zákazníkom alebo typom zákazníka boli biznisoví foundry, ktorí videli nejaký priestor na trhu, chceli si založiť nový technologický startup, ale nemali úplne skúsenosti s vývojom technológií, s programovaním, s hajrovaním takéhoto talentu. A vtedy sme vedeli prísť my a dať takýmto biznisovým founderom kompletne celý tím, ktorý ten startup potrebuje. A ten tím bol dedikovaný pre nich a dokázal s nimi úplne od začiatku tú prvotnú ideu, ktorú mali na založenie startupu, postupne zvalidovať, nadizajnovať, postaviť, škálovať ďalej, až z toho vlastne vybudovať ten úspešný startup. A vy ako tým ste začali nápadom alebo zákazníkom? Mali ste prvého zákazníka a preto ste to začali robiť, alebo ste mali skôr nápad a hľadali ste zákazníka? Myslím si, že dá sa povedať, že to bolo tým zákazníkom. Na začiatku, keď Sudolabs ešte vznikol, ja som tam ani pri tom ešte vtedy nebol a bolo to iba maličké development štúdio zložené z niekoľkých freelancerov, ktorí spolupracovali na rôznych projektoch pre startupy. A tam sa ukázalo, že to má zmysel, že je potom po takejto službe dopyt, že vieme tento servis ponúkať ďalej. A ja keď som sa potom pridal k ostatným už founderom vtedy Sudolabs, tak sme vlastne rozšírili to aktuálne podnikanie Sudolabs čisto iba z developmentu, aj na consulting, na design, na product management, tak aby sme ten servis dokázali pre startupových founderov poskytovať tzv. End-to-end. Čiže všetky zložky, ktoré startup musí mať k tomu, aby vyvinul úspešný software, tak sme mu chceli dodať. A founder sa tým pádom mohol zameriavať hlavne na sales, na business, na operovanie celej tej firmy, ale technickú stránku mal kompletne zabezpečenú od nás. Z pohľadu možno takej globálnej spoločnosti, ako vy máte ambíciu byť, čo to znamená pre vás, ako možno tých riadiacich pracovníkov alebo manažment, viesť takúto spoločnosť? Ako je to náročné spolupracovať s klientami z Ameriky, alebo aké je vôbec náročné cestovať za nimi? Čo to znamená, keď si to niekto predstaví, chce mať globálnu firmu a aký je váš ten denný priebeh toho vášho, alebo ten priebeh vášho dňa? Tak podľa mňa už len samotné podnikanie je náročné akékoľvek. Keď už by sme sa pozreli na to, že či je globálne alebo nie je globálne, tak len byť podnikateľom je veľmi náročná cesta z takého dennodenného pohľadu, čo všetko človek musí riešiť. Ak tam je tam globálny presah, tak je to asi ešte náročnejšie o to presne cestovanie, časové zóny, často ja mám nejaké cally s klientami, hlavne večer alebo v noci. Cestovanie určite, zrovna ja až tak často nemusím cestovať do Ameriky, ale ostatní spoločníci sú tam možno aj väčšinu roka. Takže mať nejaký taký bežný, pokojný, rodinný život doma je potom náročnejšie, ale dá sa to. Tak podľa mňa je to obeta. Hej. Musí si človek povedať, že čo tomu obetuje. A v konečnom dôsledku asi hociaké podnikanie môže fungovať vtedy, keď si človek nájde ten obor, ktorý ho vyslovene baví, hej, že má za tým nejakú passion, má za tým niečo, čo ho naplňa a potom všetky tieto strasti sa dajú nejak ľahšie zvládnuť. Keď si pozrieš možno na ten prieval, na tú vašu históriu, čo bol taký najväčší úspech možno spoločníky, ktorí ste si tak uvedomili vtedy, že fakt už sme nejaká globálna alebo veľká firma. Čo si možno také spomínaš na niečo takéto? My sme na začiatku mali to obdobie, kedy sme sa venovali primárne startupom, ako som hovoril. A to bolo veľmi zaujímavé z pohľadu dynamiky celého prostredia. Jednak sme my ako firma rýchle rástli. Mali sme, myslím, že 2 alebo 3 roky po sebe, kedy sme ako firma, čo sa týka aj financií, aj veľkosti, rástli viacej než 100% každý rok. Takže to bolo veľmi také naplňujúce obdobie riadiť a budovať takúto rýchle rastúcu firmu. Zároveň aj spolupráca s tými startupovými foundrami bola veľmi naplňujúca, lebo väčšinou sú to ľudia priamo zo Silicon Valley, priamo zo San Francisca alebo z Los Angeles, ktorí majú presne taký ten entrepreneurship, kreatívny mindset a baviť sa s nimi len vôbec o tom, ako by sme mohli spolupracovať. Boli také zaujímavé telefonáty, zaujímavé stretnutia, dosť naplňujúce, takže na to vždycky rád spomínam, na také tie začiatky a rýchly rast. Dá sa nejaká spolupráca takto globálne uzavrieť, že online, alebo fakt tam človek musí vycestovať?
Dá sa online. My aj keď sme ešte začínali, tak to bolo v takej tej covidovej dobe, kedy to bolo ešte jednoduchšie. Zároveň aj tým, že náš trh je v US, tak v US sú všetci nejakým spôsobom zvyknutí buď na remote prácu, alebo aj vôbec na to, že spolupracujú takzvané s cudzincami. Hej? Že podľa mňa niekedy je taká otázka, že my ako Slováci, keď sme prišli do Ameriky, že ako sa na nás pozerali, ale nepozerali sa na nás nejak špeciálne alebo inak. V Amerike sú väčšinou ľudia zvyknutí, že každý je odniekadiaľ, je tam veľká globalizácia všetkého, čiže je úplne v poriadku prísť tam ako Slovák, robiť biznis remote a hej, je potrebné tam aj fyzicky byť. Niekedy ten prvý kontakt nadviazať fyzicky je výrazne efektívnejšie, ale samotný biznis sa už potom kľudne dá aj uzavrieť, aj operovať na diaľku. Uh-huh. Určite v každom startupe prichádza aj to také ťažšie obdobie a sú to nejaké pády. Veľa takých našich startupistov aj z ICKK veľakrát spomína, aké to je padnúť, aké to je ťažké. Čo pre teba takéto obdobia znamenajú? Určite ste ich vy mali, ja ich nechcem úplne ako rozoberať do detailov, lebo skutočne to je už taká možno interná vec, ale ako sa dokáže z pádu možno poučiť nejaký takýto podnikateľ? Čo by si možno ty poradil ostatným, aby v takých situáciách robili? Mne osobne príde, že to podnikanie je celá taká nejaká ten roller coaster ride a je tam konštantne nejaký vzostup a zase pád a celé je to také hore-dole a s tým sa asi treba zmieriť a pripraviť sa na to. Podľa mňa, keď by sme sa bavili vyslovene o technologickom podnikaní, startupovom podnikaní, tak tam je dôležité si nastaviť mindset tak, že nikdy ten nápad, s ktorým uspejeme, nebude ten náš prvý. A to vidím aj u našich klientov, tých startupov, ktoré reálne uspeli. A všetci vieme tie štatistiky, aké sú nepríjemné v startupoch, že dajme tomu 9 z 10 ich neúspeje, tak ten 10, ktorý úspeje, ja som ani raz nevidel, že by to bolo hneď s tým jeho prvým nápadom alebo s tou nejakou prvou value proposition, ktorú si zadefinovali. Vždycky je to o tom, že ten trh vám ukáže, že nakoniec chce niečo úplne iné, že možno potrebujete targetovať iných zákazníkov s kompletne iným produktom a na to by mali byť early stage founders pripravení, že týchto zmien tam bude strašne veľa. A potom sa aj tie pády ľahšie prekonávajú, pretože vlastne zistíte, že možno to nie je úplne pád, takže je to nejaký zlý koniec, len je to známka toho, že treba niečo zmeniť, niečo upraviť a takýchto momentov tam bude strašne veľa určite. Uh-huh. Ja si myslím, že veľká časť možno, ako môžeme odpovedať tým pádom aj nejaké vzdelávanie alebo nejaké pochopenie tej situácie, lepšie nejaké, nechce povedať chopenie, ale porozumenie tomu, čo sa deje. Vy v Sudola vlastne ste skúšali a možno ešte stále robíte produktovú akadémiu, snažíte sa vzdelávať, poskytovať tieto informácie ďalej. Do akej viery vy vnímate možno to vaše pôsobenie na ten lokálny trh pre nejaký rozvoj možno Košic alebo toho startupového ekosystému? No, ja verím, že náš hlavný prínos by mohol byť tým, že dávame ľuďom, ktorí s nami spolupracujú, či už u nás priamo alebo nejakým formom partnershipu, byť v kontakte s tým kreatívnym prostredím v Silicon Valley alebo celkovo či už v US, alebo kdekoľvek sú naši klienti, kde podľa mňa, tak ako ty teraz napríklad berieš svojich startupistov z ICKK do New Yorku, aby si na pár dní vyskúšali to prostredie a je to určite veľmi obohacujúce, tak naši ľudia v Sudolabs, keď môžu dennodenne pracovať, síce remote, ale predsa len pracovať v tomto prostredí, tak to si myslím, že je najviac obohacujúce a vie to každému z nich dať nejaký taký základ toho, aby povedzme, keď aj od nás zo Sudolabs odídu a buď si založia niečo vlastné, alebo sa hold aj zamestnajú niekde inde, tak vedia k tej svojej práci potom pristupovať s tým mindsetom ľudí napríklad zo Silicon Valley, ktorý je oveľa viacej o tom budovaní, o tej tvorbe hodnoty, o tom, ako vnímať zákazníka a pochopiť, čo mu priniesť. A to sú veci, ktoré sa podľa mňa ani nejakým vzdelávaním až tak nedajú získať, len tou priamou skúsenosťou. Teraz, keby si možno vedel posunúť tú priamu skúsenosť tým možno ľuďom, ktorí si tento videopodcast pozrú, majú nápad a možno sa boja urobiť ten prvý krok, lebo veľakrát my zvykneme hovoriť, že každý úspech začína odvahou. Áno. A práve tá odvaha niekedy, ja to tak vnímam, u tých košických startupistov chýba. Čo by si možno ty poradil s tým, mám ten nápad a čo ďalej? Čo sú tie ďalšie kroky? Čo by som mal robiť, aby možno jeden deň vedeli spolupracovať s vami? Hej, tak
Určite si to pomenoval správne, že tá odvaha je veľmi dôležitá v tom asi aj celom procese, aj na začiatku, aj potom ďalej. Dneska to títo mladí ľudia, o ktorých ty spomínaš, s nejakým nápadom majú o dosť jednoduchšie, lebo vedia napríklad ísť do ICKK a tam sa začleniť či už len do tej komunity, alebo aj do vášho aktívneho programu. Takých programov, ako máš ty v ICKK, je asi dneska už veľké množstvo, takže môžu si vybrať aj kľudne niečo v okolitom zahraničí. A vyskúšať to. Asi len povedať tak, že pustiť sa do toho by bola taká veľmi jednoduchá odpoveď, ale podľa mňa presne to je tá cesta, nájsť si nejaký priestor, kde sa ten nápad dá ľahšie realizovať, len než tak ho skúsiť realizovať, ja neviem, doma ako hobby projekt. Ja som sa často stretol s tým, že niektorí šikovní kreatívci, nazvime to, si doma popri práci tvoria taký ten svoj hobby projekt, z ktorého je ale veľmi ťažké pretaviť nejaký potom reálne fungujúci produkt alebo startup. Treba ísť do prostredia a do nejakého priestoru, kde sa tie veci dejú, kde proste je taká tá dynamika tej exekúcie. Aj u nás v Sudolabs v office, keď sme spolu, tak je to prostredie hneď také iné, než keď je doma človek zavretý. Takže podľa mňa ísť do komunít, kde sa rieši startupová téma, kde sa hýbu veci dopredu, kde je tá nejaká iskra, ktorá aj ten váš nápad pomôže trošku posunúť ďalej. Áno, to máš fakt ako vynikajúcu pravdu v tomto. My keď sme aj zakladali náš Coworking Startup Campus, síce teraz je menší a už snáď od budúceho roku bude takmer dvojnásobný, ale to bol ten cieľ vidieť mladých alebo akýkoľvek startupistov, spolupracovať, komunikovať. A práve tam v tých komunitách vznikajú tie inovácie alebo tie startupy. Samotná Európska komisia hovorí, že Knowledge Innovation Communities. A to sú presne miesta, kde rôzne multidisciplinárne oblasti sa stretávajú, alebo ľudia s rôznym zameraním a vzniknú tam nejaké startupy. Aj Sudolabs, my sme vlastne pôvodne vznikli v košickom coworku Starport u Stanleyho. Áno. A tam vznikol aj Next Retreat, tam ešte aj kopec ostatných ľudí. Čiže podľa mňa tá komunita a nejaký priestor, kde sa všetky tieto témy zhromažďujú, preberajú, to je asi najlepšia iskra na úvod. Presne tak, presne tak. Trošku teraz možno odbočím od tej témy možno startupov a vrátime sa možno k tomu, čo možno aj nás tak trošku spája, že život v Košiciach. A možno ako ty ho vnímaš. Veľa cestuješ, ja takisto veľa cestujem, vidíme možno ten svet. A ja som si tak akože nejak stále zvykol, že pre mňa sú tie Košice takým tým najlepším miestom na život. Nehovorím to iba nejakého gíču, ale príde mi to možno malé, zaujímavé mesto s dobrou polohou. Ale možno ako to vnímaš ty, ktorý možno fakt sa pohybuješ oveľa bližšie Silicon Valley. Takisto to vnímam, hej, asi aj kvôli tomu tu žijem. Podľa mňa nedá sa to nejak zgeneralizovať. Ide aj o tú životnú situáciu, v ktorej sa človek nachádza. Ja som v životnej situácii, kedy mám už rodinu, deti, možno preferujem nejaké menšie mesto, plné bezpečia a ľahkej dopravy. Keď by som mal 22, tak, alebo ešte keď si spomeniem seba, keď som mal 20-22 rokov, tak som sa na to pozeral trošku inak a práve, že ma lákalo nejaké zahraničie. A to je podľa mňa aj to doporučenie, ktoré by som ja dal ľuďom, že vtedy viete oceniť Košice, keď si aj zažijete niečo iné. A ja som bol vždycky zastanca toho, že nesnažme sa ľudí nejak za každú cenu držať tu a presvedčiť ich, aby napríklad nutne študovali na lokálnych vysokých školách. Kľudne nech si vyskúšajú ten život v inom meste, v zahraničí a nech potom si vedia sami porovnať, že čo tie Košice prinášajú, lebo podľa mňa vedia priniesť veľa. Už ja, keď si vezmem to San Francisco, do ktorého často chodievam, tak ja si neviem predstaviť, že na mnohých miestach v San Francisku by moja manželka s deťmi sa len tak išli sami prejsť po ulici, hej, z pohľadu toho, aké je to tam nebezpečné, aké sú všade nejaké temné zákutia s rôznymi individuami. Čo u nás v Košiciach není. Hej. Najhoršie, čo sa ti tu môže stať, je, že si od teba nejaký spoluobčan vypýta euro a to je asi celé. Ale inak sa tu nemusíme bať ozbrojených prepadnutí, ani nie je tu nejaká fakt akože gangy alebo podobné veci. Takže v tomto sa tu máme super, máme tu kopec možností, krásnu prírodu, skvelé miesto na život, len ako ťažko to oceniť len tak, hej, že podľa mňa až tá skúsenosť s porovnaním s niečím iným, vtedy ti to možno otvorí oči.
Keby si sa možno trošku pozrel teraz do takej oblasti viac takého relaxu alebo oddychovania, že čo pre teba, keby si vedel predstaviť, že večer bez mobilu, bez telefónu, čo pre teba znamená ten oddych po tom náročnom programe, ktorý určite máš? Pre mňa je skvelé, keď si nájdem čas na také hranie sa s technológiami. To mám najradšej. Veľa teraz s príchodom AI sa otvorilo veľa možností na ten tzv. Vibe coding. To znamená, že si vie každý aj bez toho, aby musel reálne programovať, vytvoriť nejaký software pomocou AI nástrojov, kde si viete napromptovať nejaký váš nápad, nejaký produkt. A to ma veľmi baví, keď mám voľný čas sa takto hrať a niečo tvoriť. Je presne taká vďačná, zaujímavá téma, že čo všetko AI urobí, už počúvame, ako prídeme od miesta, ako sa všetko zmení a s tým súhlasím, že svet sa s tým AI mení. Aký je možno taký ten tvoj pohľad na takú tú revolúciu AI, ktorú teraz všetci zažívame dennodenne? Veľmi pozitívny. My aj v Sudolabs sa teraz hlavne venujeme AI. Väčšina našich produktov, ktoré budujeme, sú nejakým spôsobom postavené na large language models, veľkých jazykových modeloch. A myslím si, že je to technológia ako každá iná. Ja si pamätám, pred pár rokmi zase bola revolúcia, kedy prišli mobily a mobilné aplikácie mali všetko zmeniť, pohltiť, celkovo cloud prišiel. Vždycky sú nejaké vlny revolúcií, ktoré majú všetko zmeniť. Aj teraz podľa mňa už zase, možno sme až trošku za tým už vrcholom, za tým píkom AI hypeu, lebo už prichádzajú nejaké researche, ktoré hovoria, že tá očakávaná efektivita AI nástrojov sa nenapĺňa. Už keď si otvoríš nejaké noviny bežné, tak už aj na titulkách bežných médií máš nejaké AI novinky. Keď si otvoríš Instagram, tak už kadejakí chlapci, ktorí pred rokom robili kryptotrading, dneska už robia AI poradenstvo. Čiže už podľa mňa je to presne teraz na takom tom vrchol, kedy to začne upadať a sa práve teraz začnú ukazovať tie najhodnotnejšie use casey, ktoré prežili aj tento AI hype. A je ich tam určite mnoho. Za mňa v rámci AI najhodnotnejšie use casey sú code generation. Tam si myslím, že ak dneska si niekto chce postaviť vlastný software, tak vďaka AI k tomu môže pristupovať úplne inak, než to bolo pred 5 rokmi. A okrem code generation sú tam potom ešte tie konverzačné interfaces, tak ako poznáme ChatGPT alebo podobné nástroje, kde vy vlastne viete komunikovať s tým large language modelom a zapojiť si ho nejak do svojho workflow. To sú, myslím, že sú veci, ktoré prežijú všetky tie vlny hypeu a budú tu s nami už navždy. Áno, ja si ešte presne tam možno tak doplním, že tá kreativita, pridaná hodnota možno stále ostane aj u tých ľudí, že to úplne nám asi to nevezme, ale výrazne to zrýchľuje prácu. Ja to vidím aj na nás, že každodenne vlastne, keď sa to využíva, tak to dokáže skutočne veľmi, veľmi pomôcť. Ja možno ešte tak na záver, možno tak sa opýtam, vrátim sa trošku späť k Sudolabs, že kde vidíš ty Sudolabs, alebo kde by si teraz videl Sudolabs možno 5 rokov? Čo, keď si to dneska predstavíš, že dáš si nejaký cieľ, čo by to bolo? Ja by som bol veľmi rád, ak by sme si dokázali zachovať v Sudolabs taký ten product building culture a mindset. To znamená, že nepozerať sa na našich klientov ako na niekoho, komu ideme dodať nejaký software, ale aby sme stále si zachovali to také nadšenie pre budovanie inovácií. A ak sa nám podarí niečo k tomu ešte pridať a zmeniť, tak aby to bolo to, že budeme mať aj my nejaké naše vlastné produkty. Pretože teraz staviame tie produkty pre našich klientov ako servis, ale myslím si, že by bolo skvelé, aby sme aj my mali nejaký náš vlastný spin-off zo Sudolabs, nejaký náš vlastný startup. Áno, to sa zvykne hovoriť, že práve z tých úspešných startupov, tých ekosystémov vznikajú vlastne tie ďalšie startupy, ktoré nás vytvoria takú vetvu úspešných spoločností, ako môžeme vidieť Vinted a mnohé ďalšie veľké spoločnosti. Apple má niekoľko takýchto zakladateľov, takže to je skutočne úžasné. Janko, ďakujem ti veľmi pekne, za to, že si prišiel do podcastu. Toto bol Janko Kostolánský zo spoločnosti Sudolabs. Jeden veľmi inšpiratívny človek, môžem povedať, že hrdý Košičan, ktorý vlastne výrazne pomáha nášmu ekosystému, pomáha nám v inovačnom centre, kde ho môžete stretnúť v našich prednáškach. A je to expert na product market fit, čiže akokoľvek budete mať nejaké otázky, tak sa ho môžete opýtať. Ďakujem ti. Taktiež ďakujem veľmi pekne, Peťo. Ďakujem.